Vedeli ste, že 10-ročný chlapec z Perzii dokázal naspamäť odrecitovať celý Korán a súčasne študoval medicínu, filozofiu a matematiku? Ibn Sína mal jedinečnú metódu učenia. Prečítal knihu raz, potom ju celú odrecitoval pri chôdzi, aby si vedomosti definitívne zapamätal. V 16 rokoch už praktizoval ako lekár. Jeho denný režim bol neuveriteľný. 20 hodín práce, liečenie pacientov, experimenty a písanie pri svetle sviečky. Napísal viac ako 450 diel o všetkom od filozofie po astronómiu. Jeho majstrovské dielo, Kánon medicíny, používali európske univerzity 600 rokov. Spojil Aristotelovú filozofiu s islamskou teológiou a vytvoril most medzi antickou gréckou múdrosťou a stredovekou islamskou vedou. Ovplyvnil dokonca aj Tomáša Akvinského. Ibn Sína nám ukazuje, že skutočné majstrovstvo prichádza cez disciplínu, systematické učenie a neúnavnú prácu. Jeho dedičstvo dokazuje, že keď kombinujeme vášeň s metodou, môžeme dosiahnuť nemožné a ovplyvniť svet na stáročia.